tejto obrovskej železnej guli sa priamo počas vystúpenia stala nehoda. Nahoře, když byl hlavou dolů, tak mu prasklo kolo, tím pádem šel dolů. Ten druhý, jak ho křížuje, ten ho zestřelil. Moja motorka zostala trošku vyššie, on zrazil najprv motorku a pak ešte sešel ze země. Technická chyba takmer zabila syna majiteľa cirkusu. Po tom, čo Albert zostal nehybne ležať v takzvanom globuse smrti, obecenstvo zhrozene vykríklo. Lekli se ty lidi, to určitě, ale byli jako super v tom, že se snažili v tu ránu pomoct. Zo žilinskej nemocnice zraneného Alberta s otrasom mozgu a modrinami ani nechceli pustiť. Keď budem týždeň alebo 2 týždne čekať, tak potom ten strach bude väčší a tá psychika robí veľa. Číslo v trojtonovej železnej guli s priemerom 5 metrov je najväčšou atrakciou cirkusu. Pri pohľade na to, čo kaskadér v globuse smrti predvádza, naskakuje husia koža. Kdyby tam nebylo riziko, může to dělat každý a nebude to lidi zajímat. Měl naštěstí helmu, ty chrániče a toho zachránilo. Radim s Albertom túto jazdu v kovovej guli cvičili takmer 3 roky. Náročné a nebezpečné číslo predvádzajú len pár mesiacov. V tomto prípade mali obrovské šťastie, no sú si vedomí toho, že každé ďalšie vystúpenie môže byť ich posledné. Reťaz praskne, pneumatika praskne, dačo sa môže stať. Zo Žiliny pre televíziu Andrea Lukoničová.